Zdravím vás, priatelia, dnes je sobota 6. január. Naposledy sme sa zaradovali vo štvrtok, keď si grécky Atromitos poradil s Kifisia 3-0 a nám to prinieslo prvú tohtoročnú výhru. Toto je tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. No a na dnes mám pre vás rýchly tip z Portugalska. Nacionál bude hostiť Tondelu na Estádio da Madeira v zápase 16. kola druhej najvyššej portugalskej súťaže Liga Pro. Nacionál je na 3. priečke a usiluje sa dostať medzi prvé dva manšafty, ktoré priamo postúpia do najvyššej súťaže. Hostia sú na 6. priečke. Momentálnu formu má lepšiu Nacionál, ale aj Tondela je na tom celku dobre. Vyhrala z 3 z 5 zápasov a má bilanciu 8-4. Nacionál sa bude snažiť zopakovať predchádzajúci úspech, čo bola výhra 2-3 vonku nad Portom B. Strelcom hat-tricku Nacionálu bol kolumbijský útočník Jesus Ramírez. Nacionál má slušnú streleckú formu, podarilo sa im skorovať v každom zo svojich posledných 6 zápasov. Počas tohto obdobia strelili 14 gólov a inkasovali 5. Tondela príde do tohto zápasu po víťazstve 1-0 nad Oliveirense. Tondela šla po polhodine do vedenia, vyťažila z minima maximum, kontrolovala zápas, avšak papierovo slabšie Oliveirense sa patrilo poraziť jednoznačnejším výsledkom. V posledných 6 zápasoch dokázala za každým Tondela streliť gól, dokopy to je 10 gólov, pričom zároveň aj inkasovali 5 gólov. Pokiaľ ide o vzájomné zápasy od roku 2018, vidíme, že Nacionál vyhral 2 zápasy, Tondela 3 a zrodila sa 1 remíza. Oba týmy skorovali v týchto zápasoch po 7 gólov, čiže dokopy 14, čo je priemer 2,33 gólov na zápas. Nacionál má plný káder k dispozícii a na strane Tondely je jediným zraneným hráčom brankár číslo 2 Yuri Miguel. Má natrhnuté kolenné väzy. Tondela skorovala vo všetkých doterajších zápasoch vonku a myslím si, že bude schopná prelomiť aj obranu Nacionálu. Ten však splní úlohu favorita dnešného stretnutia. Za mňa veľmi pravdepodobný tip viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,95. Férovú hladinu vidím niekde okolo 1,85. Na dnes odo mňa všetko, želám vám šťastnú ruku pri výbere tipov, užite sobotného dňa a ja sa na vás teším pri ďalšej analýze zápasu. Čaute.